Pamätáte sa, Košice? Je to vlastne prvé účastko zrovna hrajme i ten zvôr do Košic. O čom vlastne táto myšlienka je? Chcem si ukázať, že ten fotbal Košic patrí. Patrí to hlavne týmto mladým, ktorí sú uznaní a verejme perfektným týmto mladým futbalistom. O čom si zrovna hrajme i ten zvôr do Košic s tým chcelo takisto svojho trošku prispieť do toho a tak sme sa rozhodli, že vedujeme všetkým týmto mládežnici týma. Čo? Dresy, ktoré budú symbolizovať dnešný významný večer. Nie len majstrov, ale veľmi, že budúci majstrov, ktorý tu zamestnú.